4. júna sa Holícka stredná odborná škola na námestí svätého Martina stala dejiskom majstrovstie Slovenska v silovom 5-boji študentov stredných škôl. O titul slovenského šampióna prišlo zabojovať 5 štvorčlenných družstiev. Domáci tím strednej odbornej školy Holíč pod vedením trénera Jozefa Chalúbku nastúpil v zložení Denis Daniel, Dušan Štros, Denis Štvrtecký a Marcel Žák. Povzbudiť a popriať čo najlepšie výsledky súťažiacim prišli zástupkyňa riaditeľky hostiteľskej školy Miriam Hurbanová, prezident federácie AVPC Slovakia Rudolf Siska spolu s viceprezidentom Matúšom Albertom. Samotná súťaž pozostávala z 5 disciplín, ktoré sa vykonávali na počet opakovaní. Na regulárny priebeh a správnosť vykonávaných cvikov dozerala odborná porota. Prvou disciplínou boli zhyby na hrazde bez pridanej záťaže. Nasledovali tlaky na lavičke s činkou o váhe 60% telesnej hmotnosti súťažiaceho. Silu a vytrvalosť preverili aj bicepsové zhyby o hmotnosti 40% telesnej váhy súťažiaceho, kľúky na bradlách a na záver drepy s činkou o hmotnosti 60% váhy súťažiaceho. Vo všetkých suverénne dominoval subtilný Denis Daniel z holíckeho tímu. Napriek najnižšej telesnej hmotnosti zaznamenal obdivuhodné výsledky. Ani v jednej disciplíne nenašiel premožiteľa. V každej dokázal urobiť najviac opakovaní a dosiahol celkovo najvyšší bodový zisk zo všetkých súťažiacich. Paradoxne najviac síl mu zostalo v poslednej disciplíne. Neuveriteľných 153 drepov v časovom limite 10 minút zvládol bez problémov a mal rezervu ešte na niekoľko ďalších opakovaní. Áno, určite, je to radosť, keď to vyhrajete. Ako sa ti to podarilo? Ty si vlastne vyhral nielen nad holíckym tímom si bol najlepší, ale si vlastne bol najlepší bodom hodnotne zo všetkých dnešných súťažiaci. Čo si myslíš, že sa po to pre všetky podpísalo? Hlavne tréningy porádne a tréner, že mňa tak trénoval. Môžeme ďakovať, bo som povedal, že pánu Bohu, že mu príroda ho obdarila takýmto talentom a že vlastne on, aj keď nejak špičkovo netrénoval, tak vlastne mal na tých superov aj bez toho nejakého špičkového tréningu a tým vlastne dosiahol tieto výkony. Skutočne nám pomohol a bez neho by sme to veľmi ťažko prepracovali k takýmto veľkým výsledkom. Celok strednej odbornej školy na námestí svätého Martina získal najvyšší počet bodov a zaslúžene sa stal celkovým víťazom tohtoročných majstrovstiev Slovenska v silovom 5-boji. V rámci súťaže zároveň vytvoril rekord, keď vybojoval po 5. raz za sebou titul šampióna Slovenskej republiky. Tento titul nás zaväzuje, ale musíme stále pracovať zase s novými tvármi, pretože z tohoto družstva nám odchádzajú asi 2 alebo 3 žiaci, vlastne už budú muži, takže musíme zase pracovať s prvým ročníkom a s tými, ktorí prídu. Takže je to taká práca nekonečná, ale verím, že sa nám to podarí, že aj budúci ročník budeme sa snažiť čo najúspešnejší. Na konečnej druhej priečke sa umiestnil celok strednej odbornej školy Prievidza. Tretie miesto obsadila SPŠ Banská Štiavnica. Na ďalších dvoch priečkách skončili SOŠ Technická Galanta a Gymnázium Čadca.